tieto a deti. Dnes sa natočíme Chili Challenge. Ako ste viacerí čakali. Takže čo k tomu potrebujeme? Čipsy. Mlieko, okozel. Zase naša kamarátka pitahaya bavlka. Čili papričku. Dva chleby. No. Chceme začať. Teraz. Neviem, chcem povedať pár slov. Nie. Prečo? Poďme na to reči. Môžeš začať prvý? Nie. No, ty. Môžeš začať prvý. Zlomím na polku. Dobre. Ani tebe nezlomím ako Feďovi nešlo? Dobre. Si mal si menší, nie? Áno. Som rád. Chceš tento? Nie, to je stopka. Čo? To je stopka. Dobre. No. No. Tak nám vyštíperíte. Takže 3, 4. One resident describes her horrifying experience when she first realized the complex was on fire. I got bronchitis. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time for that. Well, I woke up to go get me a cold pop. Then I thought somebody was barbecuing. I said, oh Lord Jesus, it's a fire. Then I ran out. I didn't grab no shoes or nothing. Jesus, I ran for my life. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time for that. I said, oh Lord Jesus, it's a fire. I said, oh Lord Jesus, it's a fire. I said, oh Lord Jesus, it's a fire. Jesus, it's a fire. Oh Lord Jesus, it's a fire. I said, oh Lord Jesus, it's a fire. I said, oh Lord Jesus, it's a fire. Jesus. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time. Ain't nobody got time for that. One resident described. Takže dámy a páni, vidíte sami, čo to robí, aké problémy. Verte tomu, že to nechcete zažiť, lebo sa vám aj plačete. Sopla vám idú, štípava žariť. Plačete a rade vám jedno. Nikdy si nepotierajte, keď chytíte cíli papričku, nikdy si nepotierajte oči. Lebo vás budú štípať. Páči sa? Musím sa otvoriť, dámy a páni. Teraz napodobíme Fedox TV, chápete? Tak, ale my sa vám druhé kolo nesme sračky ako Feďo. Nevypili sme to von oknom. Presne tak, bo my máme oveľa silnejšie ako Feďo. No a keď chcete, tak vám dáme každému ochutnať. No, príďte ku mne, vám dám. No čo dáme druhé kolo polku zase? No poďme. Počkaj, celkem tady. Dámy a páni, popros. Zvolím zase. Už si tam celú. Žal, že som sa tak mám vystrelil. Ty kokso. Zdravím všetkých, ktorí sú tu s nami. Tak poďme do tanca, dámy a páni. Tancuj, tancuj od radosti. Sme to polčanskí chlapci veselosti. Hej ty, poď si sem,
nech sa ti splní sen, zabudni na problémy, dneska tu hráme my, čaje sú tu len pre teba, už si nič netreba, život si treba užiť, tak staň a poď s nami naplno žiť. Zabávaj sa aj ty s nami, na dnes si nerob žiadne plány. Sme tu pre vás hráme, tak dvíhaj ruky, nech každý stane. Hej ty, poď ti sem, nech sa ti splní sen, zabudni na problémy, dneska tu hráme my, čaje sú tu len pre teba, už si nič netreba, život si treba užiť, tak poď sa najesť. Už plačem. Čo menej šípe. Prepačte. Už nemáš mlieko? Tak ja pýtahajú. Druhé kolo nás odbilo. Dobre, ešte jedno. Ale nemôžem niečo, ma už do chvíľku prestám dýchať. No, sa to vymreli. Myslí len pozitívne. Mysli len pozitívne, nebuď kyslý. To je v tvojej hlave. Mysli a... Ale, čo som chcel? Pil som jak alkoholik. Čo po roku našiel alkohol, kámo? To povedal Fedox TV. Poznajú stále youtuber. Peťko, no, Peťko. Teštili? Čipe. Ľudia, ja odpadávam. Už je Feďo vyštípal úplne. Čaute. Už je Feďo úplne vyštípal v taplačke, bo sa bol vystať. To zase gulatej. Ale one, vieš čo? Veď na to takto. Ale one, keď sú oni neveria, tak oni dajú čili papričky a tie zjeme. No. No, povedz im to tak, one, keď sú, tak dajú. No, tak neveríte, dajte vy čili papričku a ja vám dám. A zasíte taký čip už po papuli jednu. A ty si sa grilák. To neviem nejaký efekt. Oheň? No, Dobre. tak nájdem. Páli ma huba. Ešte tie okruhy by sme mali dať. Zabudí skoro potrebujúci. Zase? No. A budem tu, že... Okruhy by sme ešte mali dať. Aby sme už boli kompletní. No, že sme to odná. Mali sme veľké, teda malú sme mali najprv, potom sme mali veľkú. Ale teraz sme nemali ešte okruhu. Možno by som to lízal podľahu, prosím ťa. Podľahu by som to lízal. My chálujeme, že mám prenosť, ani sa neskúpajú. Choď do riti. Počkaj, to nie je prenosť, čo hovorím. Ja prepaste. Ale one na priemere sa budú pozerať na nás, ako žereme. No. No boli brucho. To mi srať. Ale už je dobre. Už by som zvládol aj 5 kôl. A som by si zadusil. Ale povedz. Takéto dietné daj mi povedať po celej, keď si praje. Ty piješ o pupok, ja pijem o pipík. Ty piješ Je to fajn. Už je dobre. A ma nejak boli brucha, treba mi asi prednúť si. Ja už, že mám pýtahajú, to má najviac re. Ty kokso. Ty máš mlieko? Ale máme čipsy. Kopinota, to piče. Tu asi vieš, že to by bolo všetko. Celý pojebaný chili challenge. Lebo všetci chceli, aby sme ho splnili, tak tuto máte. Tí 15 ľudia, či chceli, máte to tu. 9 minút sa jebať pojebaným chili. No, už 10 o chvíľu. Poprosím vás odber, like, share. Prosím, dislike. Sa vás odchytím a
Plesky, plesky, tresky, hromy, plesky. Ďakujem pekne. Takže poprosím fakt like, odber a share. A ešte zdieľajte. Zdravím vás. Fox. Čaute. Didi.